vybrať pár ľudí s dobrým hlasom, je ich tu veľa, takže podľa čoho si vyberal? Hej, akože inšpirácia pre tento program bola tá, že som vyrastal s Latinákovcami v Bystrici, Helpianský rod, ktorý, rodina, ktorá v živote nestála na pódiu, ale popri tom častokrát spievali lepšie ako ľudia, čo tu stáli. A častokrát v podstate ten program pri stánkoch bol spevácky lepší ako tento. Pre mňa osobne teda, subjektívne. A teda ja som tak akože veľký fanúšik horehanského spevu a chodím sa tu sem každoročne učiť a užívam si to. No a je to teda... Hlavná tá myšlienka je, aby sa tí ľudia, ktorí buď spievali skupinovo, alebo v živote tu ani nestali, aby dostali šancu ukázať sa tu. Aj tí, čo tu nestali nikdy, tak nech sa ukážu aspoň trochu a tí, čo boli nejako skupinovo, tak nech dostanú šancu vyniknúť solovo. A čo sa týka toho kľúča, snažíme sa striedať dediny, aby nebolo, dajme tomu, každý rok tá istá, niektorá iná by bola akože taká ignorovaná. A okrem teda Hore Hronia, čo tvorí akože základ, tak snažíme sa tu aj tie blízke regióny, teda to okolo Bystrické Podkuranie napríklad, hej. Alebo teda mal tu byť aj dneska Primárske Mera, alebo Chorel, takže tak urba. A teraz máš za sebou teda, alebo ešte čiastočne prebieha teda tretí ročník tohto programu, možno vyjde aj štvrtý, uvidíme. Ak teda vyjde, čo na nás chystáš? Ďalšie neznáme hlasy, akože ja sa na tomto bavím, akože v zmysle, akože, že si to fakt užívam naplno, hej, lebo proste, aj keď sú to ľudia, ktorí počúvam niektorých spievať roky, tak teším sa z tohto, hej, že tu sú a viem, že takých tu je veľa, určite aj v Hľadisku, určite, keby boli stánky, tak aj pri stánkoch. Minimálne akože domo sa to udržiava, rodina. Ďakujem veľmi pekne, ktorý ťa Ondrej, je priamy človek a všetko, čo robí srdcom. A teraz už pozvem medzi nás Jana Kubandu, Jana Šuchana, Pavla Lilka. Nech sa páči, páni. Takže Helpa, Kolomka, Závadka, to sú obce, ktoré vás nejakým spôsobom sa s vami spájajú, ale vás dokopy troch spája jedno, a to mužská spevácká folklórna skupina Zavačan. Takže ako ste sa spojili? No, my musíme ísť až do tých 90. rokov, hádam. To boli prvé počiatky. No a potom prišla taká pauza v Zavačane. Ja som brzgnul vedľa do Polvonky, Brezinka. A doteraz som tam. No ale takisto, keď ma zavolajú do Závadky, neodmietnem. Takže teraz sme tu radi a dúfam, že troška spestrime program. Takáto láska k spevu vás verím, že ešte bude veľmi dlho držať spolu, ale čo dnes predvetiete divákom? No, tak dneska hádam tie také tie parobské pesničky, no tak čo už, keď sme takí parobci. Pozeníte, no ale čo už. Nech sa páči, Vietor veje v podaní Jana Kubandu, odštartuje túto časť programu. Oh,
vedia počuť Mareka Turčina a Mariana Vernárskeho z Polomky, Bronislavu Bevilakovú z Bacúka, Bohumila Nováka z Banskej Bystrice, Dianu Očenášovú, Oliviu Kamenskú, Michálu Miklošovú, Nikoletu Vesíkovú, zo Seliec, Jana Kubandu, Jana Šukana a Pavla Lilka zo Závadky nad Hronom. A poďakovanie samozrejme patrí aj tým, ktorí sprevádzali ako ľudovej hudbe pod vedením Viviany Hrolčekovej.